Došel pan ve špale, teď dělá pro úřad práce, tak dělá z Rom, tak odejázla la gaja, písmen R. No tak co dá znamená? Že to R-ko je kdo Rom, ne? Ale my myslím, že taky jenom do kanál. Moji rodičia bývali v Prahe a prišli českí policajti a gestapo, zobrali ich, dali ich do zbierného lágru Lety. I môjho starého otca, mamu, tí tam zomreli, umúčili ich tam. A otca s mamu dali na transport do Osvienčina s bratami, sestrami. Mamu dali Ravensbrück, to bol najväčší ženský koncentrák. No a otec tam zostal v Auschwitzu a pak bola tá poviesná noc z 2. na 3. srpna 1944, tože išiel do Buchenwaldu. A tí, čo ostali tam, ako tí ženatí a s deckami, s rodinami, tí všetci išli tú noc z 2. na 3. do plynu. Všetci zlikvidovali. Dve sestry, dva bratry. Najmanší mal asi 4 roky a najstarší 14. V Letech som bol. Pozrieť v Letech. Oni na tým lágru, kde bol ten cigánsky lágr, Češi postavili prasečí farmu. Veľký smrad je tam. Že keď sme tam teraz boli, tak ak fúkal vietor, tak sme cítili ten smrad. A jeden môj kamarát tam povedal, toto mal by cítiť prezident aj ministri, aby to šlo aj do Prahy, im do kancelárie. Nenom, že to šlo tu tak na lidi. Jo? Je to zneúctenie. Zneúctení tých mŕtvych. To, že Židom by to nemohli urobiť v Terezíne. U cigánu to ide. To je vidieť, jak nás berú a co k nám cítia. No pre našu identitu je bolestné. Pretože vidím, že tam není uchovaná tá pieta toho pohrebište, kde zomreli tí naši ľudí, že sa dejú také veci, ktoré by sa nemali diť, aby tam také smrad a také prasata boli. To je aj, ja to vidím taký výsmiech. Výsmiech Čechu. Našim mŕtvým. Jo? Tá, co sú tam cigáni, aj to šlák veme. Jo? O keby tam boli iné národy, to by sa nestalo. Keby Roma sa dali dokopy a dali veľa peniazy dohromady a vykúpili to, bo gáče sa furt vymlúvajú, že nemajú hove. Jo? Keby to možná Roma vykúpali, tí podnikatele, co sú, a stali, o to by sa starali, a oni sa starajú o dačo iného. Každý musí robiť, tak ja som robil a ja mám dôchod. Až som šla do dôchodu, ešte som byla v dôchode, ešte som robila. No, Roma, posledná lové sú len hás, dine vašo letenky, mušenie to ďalhet, pendeka je len, áno, letá to znamukem. A kada je pro Čechy, že vás bude pale ambasada, dále kanadskú ambasada Manuš a sado dikelas. Nema dopredu, ďane nás koďala a konaďala. Mire prala, mire peň sa od gele kadarik, bo nás len gela českade, kvôli diskriminácii a rasizmus. Gele het. A me peňom, me nakama v tebe šel avri, me kama v tebe šel kade, tekerol buči, Očave mange te baron kade, a ne Kanada. Biel mange duj prala he penhet, a mea čium kade korkoru. A v roce 1991, čili vlastně krátce po tom listopadovém převratu, jsem spolu s dalšími kolegy, vlastně s mým otcem, s prvním romským historikem Bartolomějem Danielem a s kolegyní etnografkou Evou Davidovou jsme zakládali toto muzeum. Začínali jsme ho zakládat, založili jsme ho jako nevládní neziskovou organizaci, bez vlastní budovy, bez vlastního působiště, ale postupem doby se nám podařily velké věci. A Mare organizácia pre zvyčine Romipen, a kera predalo Roma, dazden geokera, palo kavermentos, dazden ega džengrekera, i kamaske tebe, širmaškarlo gadžete, naven Roma, palo eketana. A Paolo Berš, ktorý ťom, že Jona Kanáľ na Bešem sa pod office, pod miesto.
ale si kladiom len, kde sa živen, si kladiom len, kde od papíra, sa řádne počinená z okera, sa živená kana, sa živená spredtím, kávka len je kerdom. Odahým, kare áno, Česko, te dochudel ker, palo miesto, hým strašný problém, dahým nejpáre drbučí. Vás mangy očavu, kade po lečení, ta, a čilo mi markadej. Mi bišala z maška rogadže. Svoj má rodina ko hradište, to de bišel maška rogadže sa vore. A jak mne videli, tak se dívali, že sem Róm, že odkud sem, ale jak sem ukázal výuční list, no a sem tady 21 let. Jo, ale nikdy sem za tú dobu nemiel problém, že by mi niekto odsuzoval, nebo by mi řekl, ste Róm, nebo i lidi se ptají, ste cizinec, ste Ital, odkud pocházíte? Ja řekl, no ja sem Róm. Pocházím ze Slovenska, žiju tady s manželkou, mám dva syny. Ne, neměl jsem s nikým problém, absolutně vůbec ne. Já jsem ještě na základní škole. La Čakry, Štarčavy, jak doktorka, aver sekretárka, očabo kapitáno zbo jak povolání, a kada otrne, so kada jino kuchař čišník.